Takže dnes pozvime sem silu našich predkov, našich mám, starých mám, otcov, dedov, pradedov, ktorí nám odovzdali túto zem na to, aby sme ju spravovali, aby sme ju minimálne v takejto kvalite a v takomto prirodzenom stave odovzdali ďalším pokoleniam. Aj to je jedna z našich úloh. Prečo tu žijeme a prečo sme dnes tu. A napadli ma k tomu také slova. Túto časť Morha som ešte nikdy nerecitoval, ale dnes, ak som tak v duchu si predstavoval tie slova, ktoré tu tiež sa pokúsim predniesť a vplývať aj na obecné zastupiteľstvo, patria v Morhu takým akčnejším, ale znejú asi takto. Morho, kríkla družina slovanská odrazu a meč zasvietil v pesti každému víťazu. Morho, kríkla a razom na investora sa metá, to ti na finančnú pýchu slovanská odveta. Takže verím tomu, neviem, ako to dnes dopadne, čo má pripravené starosta, čo má pripravené druhá strana. Pokúsime sa to dnes uzavrieť, ukončiť a dať tomu bodku a výrazný odkaz aj pre ďalšie dediny. Keby náhodou nie, nezúfajme, nič sa nedeje, proces beží, už je len otázka toho, ako a kedy sa podarí nejakým spôsobom celý stopnúť. Veľmi vám ďakujeme za to, že ste tu a držme sa hore. Ďakujeme.